Vo štvrtok 4. júla prišli do handlovej odborníci z Technickej univerzity vo Zvolene. S primátorkou mesta a riaditeľom neziskovej organizácie Handlovské lesy hovorili o projekte na vybudovanie turistickej infraštruktúry v handlovských lesoch. Teraz navyšiel jeden celkom zaujímavý projekt vo výške asi 350 000 eur. A keďže s tým nemáme až také skúsenosti, tak sme požiadali odborníkov z Technickej univerzity, aby nám nejakým poradenstvom pomohli zvládnuť implementáciu tohto projektu a poprípade rozšíriť tú spoluprácu aj na nejaké ďalšie aktivity. Dnes išlo vlastne o také prvé pilotné stretnutie ohľadom projektu revitalizácie časti územia. Chceme tam navrhnúť v podstate také pilotné programové využitia tohto územia, tak ako by sa dali manažovať vo väčšom meradle a vo väčšom rozsahu, vo väčších výmerách. Čiže bude slúžiť jednak pre praktickú ukážku a bude prinášať tie benefity, ktoré sa týkajú rekreácie, edukácie a ďalších takýchto pozitívnych prínosov pre obyvateľov mesta. Z projektových 350 000 plánujú Handlovské lesy vybudovať pozorovateľňu, útulňu pod vtáčim rajom a náučný chodník. Zmluva je už teda podpísaná, je zverejnená v centrálnom registri zmluv, takže teraz čaká práca na nás, aby sme prešli nejakými územnými stavebnými konaniami a v podstate v dohľadnej dobe do nejakého roka, dvoch, aby sme tie infraštruktúrne stavby vybudovali. Plánovaný náučný chodník Biela skala bude spájať chatu Martinka pod Veľkým Gričom s Handlovským pralesom. Je to ukážková jedlobučina, zaujímavá je tým, že proste sú tu stromy rôzneho veku, od tých najmenších semenáčikov až po staré jedle, buky, ktoré majú 200, 300 aj viac rokov. Takže sa tu nachádzajú stromy rôzneho veku. Je tu možné pozorovať úplne prirodzené procesy vývoja lesa. V podstate, keď starý strom zahynie, tak pustí do pralesa alebo do starého lesa svetlo. A tie mladé semenáčky, ktoré vegetovali a čakali na svoju príležitosť, tak ju využijú. A je to úplne úžasné pozorovať. Spolupráca medzi Handlovskými lesmi a odborníkmi z Technickej univerzity vo Zvolene by sa mala rozšíriť aj o ďalšie projekty.